Južná väža je v správe mesta Bojnice. To v poslednom čase začalo postupne s jej obnovou. V meste sa o potrebe jej rekonštrukcie hovorí už dávno. Cieľom rekonštrukcie je zlepšiť technický stav samotnej budovy Južnej väže. Mesto dalo vypracovať projektovú dokumentáciu celkovej obnovy a obstaralo pamiatkový a reštaurátorský výskum. Hotová je strecha, ktorá má novú krytinu a zrekonštruované sú aj schody. Na rade je sanácia vlhkosti celej budovy veže. Pretože keby si nespravíme tento krok, potom by dochádzalo k ďalšiemu znehodnoteniu tej budovy. Sanácia vlhkosti by mala byť ukončená v tomto roku. Potom by mala nasledovať konečná úprava fasády. Na ňu si ale bude musieť väža nejaký čas počkať, pretože múry voni bude dostatočne suché na konečné úpravy. To je aj dôvod, prečo by sme ju mali v obnovenej pôvodnej podobe uvidieť až v roku 2017. Zatiaľ ešte predčasne povedať, na čo bude priestor využívaný. Chceli by sme nejakým spôsobom obohatiť mesto nejakou novou atrakciou, ktorá by bola umiestnená v priestoroch Južnej väže. Finančne je sanácia murivovej vlhkosti a oprava fasády zabezpečená. Mesto na tieto práce dostalo 20 000 eur od slovenskej vlády. Z historického hľadiska je Južná väža alebo Dolná brána jednou z dvoch brán mestského opevnenia, ktoré bolo postavené zhruba v polovici 17. storočia. Hlavným iniciátorom stavby bol vlastník Bojnického pánstva Pavol Pálfy. Horná alebo tiež Prievidská brána sa nachádzala v severozápadnej časti opevnenia a zanikla v dôsledku urbanisticko-architektonických zmien. Jej pravdepodobne mladšia sestra, nachádzajúca sa v juhozápadnej časti hradieb v blízkosti Bojnického zámku, stojí dodnes.